Je tu ďalší diel série Rondgo Quiz. Mám 5 životov, jednu napovedu. Žiadne platné ovplyvnenie. Z koľkých kociek je poskladaný útvar? 1, 2, 3, 4. 4 krát 3 je 12. Tu chýbajú 3. 3 sú tu. 12 plus 1 je 13. Hora, na ktorú vystúpil praotec Čech, Žip, skratka IT, informačné technológie. Symbolom ktorej krajiny je galský kohout, Francúzsko, manická fáza, bipolárna porucha. 17 krát 3, 51, 27 krát 2, 58 krát 1, takže 5. Osem, jedna, dve, osem, devet, tri. Môže to byť rovnaký súčet. Deväť a tri je 12, 14. No, môže byť 80, 100, 190, 193, 194, 202. 202 je prvý riadok. Pozrieme sa na druhý riadok. 95, 140, 150, 158, 165, 172. To by bolo až o 30 menej. A tieto zatiaľ 50, 58, 64. 64, keby som to dal znovu 30 menej, to je 142 a to chýba 8, 7, 78, to je veľa. Takže bude to niečo iné. Osemdesiat jedna, dvadsať osem, deväťdesiat tri. No, na stĺpce. Na stĺpce to tiež nevyzerá byť nič zaujímavé. Osem plus jedna sú devať. To sú dve veľké, potom malé. Čo by to mohlo byť? 28, 28. 18. Netuším. Dvadsať štvorka. Prečo? 24. Osem krát tri je 24. To by šlo len potom tu. 9 krát 7, 63. Neviem, čo to je. Mohšie bez toho a tretia B. Tři sesty, loufa na negagen. Modré nohavičky, malo krtko. Jeden o smere proti 1, 2, 3. Červená, zelená, žltá. Červená, zelená, žltá. Jednotka by mohla byť.
brat je nevečka Citroena. Praskvi Račani. Takže to, čo tam je, tam zostáva, len sa tu mení vyplnenosť, takže čo tam ešte je, hviezda, prázdna hviezda mi chýba, čiže dvojka. Socialistický Vietnam. Tuto platí súčet 9, 27 krát 8. Potrebujeme 9 krát 2, 18. Infinity neúčitok hovorí. Neúčitok je hovoriť Londýn, Temža. Šesťdesiat, osemdesiat, deväťdesiat, päť. Pakistán. Mesiac, hviezda. Adam. Addis Abeba, Etiópia. Stalingrad sa volá Volgograd. Prasa je 42, takže jedno prasa bude 21, to znamená veľko bude 50. Ovca deleno 50 sa rovná 2, čiže ovca sa rovná 100. Prasa krát veľko 21 krát 50 minus 200. 5 krát 1 je 1050 minus 200 je 850. Pásik na vrchu 4 plus 2 je 6 plus 5 je 11, 3 a 6 je 9. Symbolom anarchizmu je písmeno A v kruhu, písmeno A pričiarknuté. Písmeno A v kruhu. Žiadne prečaknutie, písmeno A v kruhu. Pamäťová karta sa nepredáva, 5 MB. 1843. Spísom na slovenčina. Ako dostanem trojku 3 na spodu 9, keď to ščítajem 9 krát alebo to 24, 4 krát 6 je 16, 17, 18, to mi nepomôže. Násobiť. Štyri. Krát štyri je 16, 64. Na 124 ťažko dostane. Šesťdesiat štyri deleno šesť je koľko? 24 nie.
Dať 4, 8, 12. Sčítať, odčítať, vynásobiť. Sčítať 3. Sčítať 8 krát 0 je 0. Vikingovia drakari. Markomani germánsky kmeň. Ktoré písmeno chýba? No, na toto som neprišiel ešte. Je to tak porozhazované, tak neviem, čo by to mohlo byť. Mesiace to nie sú. Srpen, to by nešlo. Dni v týždni, nám to nepoznám. Nejaké poradové číslovky. Ani to sa mi nezdá. Čo iné to môže byť? To neviem. Chýba tam no. No. Čtvrtý, pátý. To mi bolo šestý tu není. Párovní. No. No. Netuším. Čo? Česká abeceda rovnaké. Nemám tušenia. Mohotrávok. Jedovatá končista. Predstav si, že jedovatá končista. Mohotrávok a končista. Taliansko je z druhej strany Jadranského, nie. Čo sem nepatrí? Jednotka. Dvojka, trojka, štvorka, peťka, šestka, sedmička. No tak štvorka je kruhový tvar. Zas dvojka môže vadiť, že tam nie je ten rámik. Šestka nie je vyfarbená. No. No, ale štvorka viacej vypúka. Zuckerberg, Facebook. Vrbovský rytmus. Stuttgart, Nemecko. Leden, uner, březen, duben, květen, červen, červenec, srpen. Samiačka. Druhé písmeno B vynechané, D vynechané, takže E. Žerty nejsou žerty, zvážili na laj. Koľko je medzi obrázkami rozdielov, šipka je normálna. Fan, dobre, šipka červená. Červená šipka, zatiaľ jedenkrát, balóny dobre, nohavice dobre, marak, vlajka, balóny, dvere druhé. Postavičky. Druhé.
sú až 3. Takže tretie. Našiel som iba 3, no. Je to určite viacej. 3. Životopis. Slovensko, Maďarsko, Rakúsko, Česko, Polsko, Ukrajina. Divá bára Božena Nemcová. Nepatrí medzi trpasličí Mars. Takže im na nohy, pečkanie. Ideme na prsty, dvojka, nie, 2, 5. Vypadá zostáva 1, 3, 4, 6. Tu nie sú tie koncovky, 3, 4, 6. Kvet je blbý, 4, 6. Prsty rovnaké, chýba tu spodok, takže 4. Dve bodky, jednotka, fuč. 5 kafuč, zostáva 2, 3, 4, 6, oko, zostáva 2, 3, 4, ten chvost je moc rozdaný, zostáva 3, 4, to prvá je 4. Bastila 1789. Takých 120 stupňov týmto smerom, takže tak Ačko. Súčet 5 a 2 je 7, 1 a 6 je 7. Serena, Venus. Jumoravský Ačko. Prvé posledné 8, 2, 9 a 1 je 10. Dobre, to sa pokúsim získať. Slovinsko, Ljubljana. Najlepšia česká priepasť, Hranická. Hromozvod, Prokop, Diviš. Brno, Špilberg. Dobre. Sa 4 alebo koľko vymeniť. Shakespeare, Glob, Kremienok, Chochlušik, Baktérie. Lístok 24 plus 7 je 31 plus 7 je 48, aby to bolo deliteľné 5, 12 to bude 60. 40 rokov. Opera 1995. 75 vznikol Microsoft. 95 Opera. Dneho dnes sa vráti Špinarová. Magano 98.
Krištof Richard Krajčo. Krištof Richard Krajčo. GT. Krištof Richard Krajčo. 8. Krištof Richard Krajčo. Ktorá doba sa naplní ako prvá? Ide to takto, takto. Do Ečka, do Ečka a z Ečka do Bčka. Septimány, septimány, siedmy. Nemôže hovoriť mutismus alebo afázia. Mutismus. Mutním. Teória relativity Einstein. Českokráľovskou dynastiou boli Přemyslovci, Lanči a Taliansko, Ebola, koľko trojuholníkov, jeden veľký, dobre, potom ideme na takéto veľké štúdy. 3, 2, 3, potom je na dvoj, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a ešte opačne, tu je 10 a iný opačne a nie 10. No a potom už len malé, 11. A 3 je 14, a 5 je 19, a 7 je 26. A 1 je 27. Neviem, že som tento zarátal. Škoda. Prenesenie významu, metafora. Molière. David Koller Lucie, napätie volt, literatúra Seifert, rovnaký, štvorka vypadá, ideme na Ufino. To je malá. Jednotka vypadá, 1,4 nie. 1,4 nie. Teraz uši, také obi dve. 3. 2, 5, 6. 2, 5, 6. Krídlo, toto je nejaké dlhé. 2, 6. No je rovnaké. Uši iba 6. Nobelová cena 1901. Korutánsko v Taliansku. V Rakúsku. Celkom zbytočná chyba. 93 je 27, 24 oproti. Takže oproti je 8, 8 krát 6 je 48. Dobre. Samosprávny kraj Českej republiky neleží na Morave.
Královéhradecký. Koľko Krkavcov? 7. Dis prosím. Možno, že di, ale neviem, takže si dáme nápovedu. Áno. Paliské Alpy, Val d'Isère, Švajčiarsko. Dobre. To by malo byť Thajsko a Dčko. Londýnske ohko, vyliadkové koleso. Takže dve takéto a jednotka. Vyzerá to byť jednotka. Perišky žebejk. Teraz je dôležité, 4 ťažké, no. Krstné meno Rajen. Vostok alebo Sojus. Vostok. Vostok 1. Koniec sveta je Ragnarok. Pokémon v Japonsku. Dobre, životy späť. Esko. Keby som vedel, ktoré číslo to je. M-ko bude 7 a 4, 11, 13. Tak M-ko je 13. O je klam na 14, O 15, P 16, K 17, R 18, S 19. 7, chyba tam 12. S je 19. Dada Rollins. Nesúť knihu podľa obalu. Takto. Bez peniaz do hospody Neles. Dielacieho je originál. Druidi kniazy. Francúzsko. Na Morave neleží tábor. Umbris. Dvojka, zlý kmeň, štvorka. Dvojka, štvorka, aj peťka. Zostáva 1, 3, 6. Príliš veľký výrez, zostáva 1, 3. Tu je výrez 3. Žiadne ovplynenie. Panda, bambus. Hymna. Toto. Pod zachraňuje. Nikto nie je dokonalý. Marcel Forkáč. Euro 1. januára 1999 bola vyhlásená v Paríži.
Liberec Rečko. Vodni melon, červeni. Blížim sa ku koncu. 5 úloh. Ježiš Šmicer, Ježiš Slovák. O 2, o 4, o 6, o 8, 50. Bík Lamborghini. Štyrikrát toto chcem. Jan Šiska. Brat Michael Ralf. CO2 oxytouličity. Cortina d'Ampezzo. Švajčiarsko alebo Taliansko, z týchtoch niečo. Taliansko. Cortina d'Ampezzo je v Taliansku a Cortansko je v Rakúsku, to som mal zle. Stročná vojna, Francúzsko, Anglicko. Dievča áno, detko áno, balón áno, konvica áno, tento hrniec áno, tak toto F-ko. Tak. 8 deleno 4 je 2, 9 deleno 3 vydeliť a ščítať 4, 1, 5. Peru, Lima. Keď tam dokopy budú dve žlté a potom trojuholník. Dve žlté. Dve žlté. A trojuholník zelený je ešte už len tu. To musí byť 5. Najdlhšie v úrade bol Svoboda. Alebo Masaryk, asi Masaryk. Masaryk. 28 bodov, pekné. Ideme to násobiť. 10.30. Čo mi napísal Oscar Wilde, malú doritku? Napísal Dickens, myslím. Dobre, spokojnosť.